Ahoj, som Adrián z Akadémie dobrých inštalácií a toto video vzniklo v spolupráci s firmou Kontakt Simon. Dnes vám ukážem, ako namontovať stmievač LED osvetlenia Simon Go. Ak sa chcete dozvedieť viac o tejto sérii diaľkovo ovládaného príslušenstva, navštívte kontakt-simon.com.pl. Tento ovládač umožňuje ovládanie stlmiteľných svetelných zdrojov klasicky, hlasovo alebo cez bezplatnú aplikáciu Simon Go. Tento stmievač umožňuje stmievanie z viacerých miest pomocou dodatočného tlačidla. V aplikácii môžeš tiež vytvoriť obľúbenú úroveň jasu, vytvoriť vlastné harmonogramy alebo nastaviť pomalé zhasínanie svetla až do úplného vypnutia. Tento ovládač je napájaný napätím 230 V. A teraz vám ukážem, ako ho pripojiť. Takže máme takúto inštaláciu. Do spojovacej krabice prechádza napájací kábel a kábel vedúci na osvetlenie. Pamätaj, že pripojujeme stmievač pod žiarovku, pod zdroj, ktorý musí byť nutne stmievaný. Pripájanie začínam pripojením ochranného vodiča s ochranným vodičom za sebou. Aj keď v tomto prípade tento ochranný vodič nie je využitý, pretože svietidlo je plastové, avšak keby bolo kovové, tento ochranný vodič by bol pripojený tu pod toto kovové svietidlo. Následne pristupujem k pripojeniu stmievača pod svorku s označením L, pripojím fázový vodič pod svorku s označením vlnovkou a šípkou. Toto je výstup zo stmievača. Pripojím vodič, ktorý ide na osvetlenie, ten napájací, ktorý ide na osvetlenie a neutrálne vodiče. Ten, ktorý je z rozvádzača a ide na osvetlenie, pripojím pod svorky N, či tu. To nemá žiadny význam, pretože tieto svorky sú spoločné, takže začnime. Teraz pripojím neutrálne vodiče. Najprv ten, ktorý ide z rozvádzača. Potom neutrálny, ktorý ide na náš zdroj k osvetleniu. Fázový vodič pripájam pod L a vodič na osvetlenie pripájam pod túto svorku s tou vlnou a šípkou. A už máme náš stmievač pripojený, teraz ho stačí namontovať, rozložiť čierno-žlté klávesy, montujeme ho do krabice pomocou skrutiek. Samozrejme, treba to ešte vyrovnať. Ja to robím na stole, takže nemám takú možnosť a dotiahneme. Potom nasadím rám, nasadím klávesy. A pripojím napätie a skontrolujeme, či všetko funguje. Osvetlenie môžeme zapnúť hornou časťou klávesu, ako aj vypnúť, ale tiež môžeme zapnúť dolnou časťou klávesu a dolnou vypnúť, alebo jednoducho jednou časťou zapnúť a druhou vypnúť. Jednoducho každé kliknutie mení stav zapnutia. Po zapnutí, aby zmeniť intenzitu osvetlenia, podržíme tlačidlo alebo môžeme jednotlivo klikať a vtedy sa nám osvetlenie bude zosvetľovať alebo stmievať v závislosti od toho, ktorým smerom budeme meniť tieto hodnoty. Okrem toho má tento ovládač naprogramovanú funkciu pod týmito dvoma tlačidlami, a to dlhšie podržanie dolného tlačidla spôsobí zapnutie osvetlenia na 30%, zatiaľ čo dlhšie podržanie horného tlačidla zapne osvetlenie na 70% hodnoty. Takže ovládanie pomocou tohto stmievača funguje správne. Teraz vám ešte ukážem, ako stmievať pomocou telefónu, pomocou aplikácie na diaľku, pretože tento stmievač môžeme ovládať aj na diaľku z telefónu. Najprv je potrebné stiahnuť aplikáciu Simon Go z obchodu Play alebo App Store, nainštalovať ju a najlepšie hneď vytvoriť účet a prihlásiť sa do účtu. Potom, aby sa pripojili k ovládaču, najprv vypneme mobilné dáta, prejdeme na sieť Wi-Fi. V sieťach Wi-Fi vyhľadáme názov ovládača Simon Go Dimmer, klikneme naň, aby sme sa pripojili a otvoríme aplikáciu Simon Go.
A v tomto momente po kliknutí na jednorazový prístup môžeme už ovládať osvetlenie. Môžeme si nastaviť vhodnú jasnosť. Máme tiež klávesové skratky 75%, hodnoty jasnosti 50, 25, 100 alebo môžeme zapnúť a vypnúť. Teraz sa vraciame k priamému pripojeniu a namiesto kliknutia jednorazového prístupu klikneme na Pridať zariadenie do účtu. Vyskočila nám správa. Pridajte zariadenie do svojej siete Wi-Fi. Klikneme a zariadenie nás presunie do nastavenia pripojenia. Tu je potrebné nakonfigurovať ovládač so sieťou Wi-Fi. Je potrebné vybrať názov svojho domáceho rútera. Pamätaj však, že zariadenia fungujú na 2 až 4 GHz. Potom je potrebné zadať heslo k svojej Wi-Fi sieti, klikneme na Pripojiť a v tomto momente sa náš ovládač pridáva k rúteru. Na mieste stavu pripojenia vidíme, že ovládač je už pripojený. Zobrazuje sa aj lokálna adresa IP, ktorá bola pridelená automaticky. Zariadenie je pridané do aplikácie a teraz môžeš ovládať ovládač, či už si doma alebo mimo neho. Daj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ ahoj.